Na budúci týždeň nám začína pôstne obdobie. Preto sme sa rozhodli natočiť pre vás sériu krátkych minikatechéz pre najmenších. V stredu uverejníme prvú z nich. Môžete sa tešiť. Okrem toho vám prinášame cyklus prednášok a zamyslení o modlitbe. Čo to je vlastne modlitba? K tomu, aby sme pochopili, čo je modlitba a ako sa máme, môžeme modliť, je dôležité najprv rozprávať o našej viere, ktorá nás, kresťanov, spája. V celej našej židovsko-kresťanskej tradícii viera v Boha je na prvom mieste stretnutím sa s ním. Je o hľadaní Boha. Avšak s jedným malým rozdielom. Nielen človek hľadá Boha, ale na prvom mieste Boh hľadá človeka. Naša viera je o tom, že on, Boh sám prichádza v ústrety človeku, on sám prichádza na stretnutie s nami. Boh sám sa nám zjavuje, ukazuje, aký je. A mohli by sme povedať, že ak túžime po Bohu, ak ho hľadáme, tak je to preto, že Boh prvý hľadá nás. Boh prvý túži po nás. A ďalší klip od Emanuel Bent. Kráľovná nebeská matka ľudí, desla si toho, čo poznáša nás.